To je pek, ale veď to nie je normálne. Tak ja neviem, chcem dosky. Zas nič? No tak ja už neviem. No. Tak neviem, treba, ja to chodím. Treba tablet. Ale kurňa, nič mi tu nevychádza. To si dáme taká dneska. Je autíčko. Kurňa, tak vyskúšame. Kurňa, tak toto. Kurňa, tak vyskúšame toto. Aj to? Tak tu je tá soška. Čo? To už nie je normálne teda, no tak ja už neviem teda. Ja fakt. Lego. Kurňa, tak vyskúšame to. Čo? Ďalšie, tak toto. Ach jaj. Kde to je? Čo také ešte môže len tak zmiznúť? No ja neviem. Tak ako mizne mi tu všetko. Že? Tak asi si vyskúšame chytiť túto ruku. Ja vyskúšam niečo, ale keď mi to zase zmizne, ja neviem, ja idem skúsiť túto pandu. No ja ti jeben, ja som rád nestratila v ruke. Ja chcem ísť na PlayStation. Asi, tak ten druhý. Kurňa. Ja neviem, ľudia. Ja už fakt neviem, čo môžem dať si mysnúť. Ako najcennejšia vec sú títo Pringlesky, takže. To Antálie. No dobre, čo necháme zmiznúť. Čo toto? Tak to nefunguje. Toto nefunguje.